Mali by sme to zoficiálniť. Ty si akože v tom. Čo robíš? Zbavujem sa problému. Nechcel som ublížiť. Chcel som ho len vystrašiť. Vieš, on sa bojí, že stratí ocka, že ostane sám s mamkou. Neboj sa, s mamou sa dohodneme tak, aby to vyhovovalo. Najmä tebe. Potrebujem kontakt na niekoho, kto sa nebojí robiť špinavú robotu. O čo ide? Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.